Aké podcasty počúvate, pri akých činnostiach a čo hovoríte na reklamu v nich? Povedzte nám svoj názor na podcasty a pomôžte nám zlepšiť váš poslucháčsky zážitok. Zapojte sa do nášho každoročného prieskumu, v ktorom sa pýtame aj na to, ako objavujete nové podcasty a ktoré žánre sú vaše najobľúbenejšie. Vyplňte dotazník na sme.sk/prieskum. Jeho výsledky po vyhodnotení zverejníme na stránkach SME v nasledujúcich týždňoch. Ešte raz, choďte na sme.sk/prieskum. Ďakujeme. Pozdravujeme vás do vašich aut, sluchátok, obývačiek, kúpeľní, jednoducho všade tam, kde nás počúvate. Pustili ste si najnovšiu epizódu filmového podcastu denníka SME Vertigo. Moje meno je Peter Konečný. A ja som Juraj Malíček a dnešné Vertigo venujeme hlavne kinám, do ktorých prišlo hneď niekoľko mimoriadnych filmov. Asi najočakávanejšou premiérou týždňa je potenciálny Oscarový zberač Napoleon a za slovenskú koprodukciu je to dráma nakrútená podľa skutočných udalostí Jej telo. V kinách však nájdete aj pozorhodný český film Neme tajomstvá so slovenským hereckým obsadením, jemnú čierno-bielú dramédiu Fremont iránskeho tvorcu Babaka Jalaliho, ocenu za najlepšiu režiu na festivale v Karlových Varoch, ale aj premyslený film o jedle a láske, na ktorý neradno chodiť s prázdnym žalúdkom. Veľa filmov, času málo. Začíname. Peťo, kedy si bol naposledy v kine? Dnes som bol v kine, pretože sme sa samozrejme dohodli a pripravili na to, že budeme rozoberať jeden z najočakávanejších filmov tohto roka, ktorý vznikal pomerne dlhé obdobie. Ide samozrejme o snímku Napoleon, ktorou budeme začínať dnešné Vertigo. Ty si film videl tiež v kine, ja som film videl tiež v kine. Máme špecifické zážitky z dvoch odlišných kinosál, ale zároveň s tým istým filmom. A Napoleon je snímka, ktorú budeme podľa mňa celkom podrobne rozoberať, pretože ona sa snaží byť veľkolepým, dôležitým filmom tohto roka. A teraz je na zváženie, máme množstvo otázok samozrejme, o ktorých sa asi budeme rozprávať, či sa to naozaj Ridleymu Scottovi podarilo urobiť z tohto filmu ten film, ktorý možno chcel nakrútiť svojho času Stanley Kubrick, ale bohužiaľ jemu sa to nepodarilo a vznikla verzia Napoleona po dlhých rokoch, kde je inšpirácia vraj troška aj scenárom Stanleyho Kubricka, ale Ridley Scott si to urobil tak po svojom. Poďme ale postupne po poriadku, tvoj prvý pohľad na Napoleona, respektíve opýtam sa ťa, čo ti v ňom chýbalo. To by sme mohli začať úplne na začiatok. Minutáž. Ja musím povedať, že minutáž, keďže vieme, že ten film sa ocitne na Apple TV v tej verzii Director's Cut, ktorá má mať 270 minút, tak ja som v podstate nastavený na niečo, čo bude kratšie ako má byť. A to sa mi teda potvrdilo, lebo za mňa teda musím povedať, že tých 158 minút v kine mi ubehlo akože neuveriteľne rýchlo. Ja za seba musím povedať, že som veľmi spokojný, ale v podstate som len napašmaný na tú dlhú verziu, lebo Napoleon v tomto tvare je skôr ilustračným ako informatívnym filmom. Áno, a toto je veľmi dôležité povedať, nenahradí to hodiny dejepisu, je to veľmi useknuté v zmysle rozprávania, ide sa po základných faktoch, základných udalostiach. Je tam aj vidieť, že tá viac ako štvorhodinová verzia, ktorá pôjde na Apple TV, bude určite zásadnejšia v zmysle rozoberania niektorých konkrétnych udalostí, konkrétnych motivácií hlavného hrdinu a hlavne budeme určite viac v jeho charaktere, pretože mne osobne, keby som sa sám seba teraz opýtal, čo mi chýbalo, tak je to taký väčší ponor do samotnej postavy. Ako by sme v istých momentoch sledovali príbeh, kde funguje úplne všetko po tej technickej stránke. Máme tu neuveriteľné kostýmy, nádhernú výpravu, obrovské množstvo naozaj nehercov v zmysle komparzu, máme tu množstvo zvierat, náročné práce s všetkými rekvizitami, kulisami. Je to fantasticky urobené, hromadné scény, kde nie je toľko počítačov a je vidno, že je tam obrovské množstvo ľudí. Je to taký poctivý návrat k tomu, ako sa filmy robili pred 40-50 rokmi, ale stále som mal taký pretrvávajúci pocit, že tam niečo chýba, že niektoré veciam sa akoby Ridley Scott vyhol alebo sa ich dotýka veľmi jemne a v istých momentoch som chcel ísť hlbšie práve do postavy Napoleona, ktorú stvárnil vynikajúci Joaquin Phoenix, ktorý urobil podľa mňa všetko, čo dokázal v rámci tejto postavy charakterovou, mimicky, to ako vedel mlčať, to ako vedel rozprávať za tú postavu a ako vedel stvárniť Napoleona tak dokonale, ako je on nakastovaný pre túto úlohu, lebo to sedí úplne presne, ale chcel som ísť hlbšie. Ty si nemal ten pocit, že sa to začína iba dotýkať tých vecí a že chýba ten presah? Možno trocha, hej, keď takto hovoríš, tak to dáva zmysel a asi môžem súhlasiť, ale ja som v podstate čakal vzhľadom
na to, že ten Napoleonov životopis je taký, aspoň z dlhého pohľadu, relatívne známy a ten vzťah s Jozefinou a všetky tie veci, ktoré sú, že okolo toho proste existuje strašné kvantum informácií a ja som keď si na tom dosť vrčal, tak mne sa akoby páčil ten moment, že je to taký akože demitizujúci príbeh v tom zmysle, že Napoleona akože stavia ako bezpečne na zem, ukazuje ho v takých tých odvrátených polohách jeho osobnosti, ako relatívne vlastne často sa zachovávame aj z Babelo. Teda je to taký akože ľudský príbeh, plus je tam ten akože absolútne zničujúci vzťah s tou Jozefinou, taká tá, akože nie je to psychologická štúdia, ale mne sa to stalo proste taký akože film, ktorý je v podstate obrátený dovnútra, ale tie sekvencie, ktoré tematizujú Napoleonov vzťah Jozefine a k sebe a tak troška aj k Francúzsku, sú občas preklenuté alebo vycerané scénami z bojov, ale v podstate je dôležitejší ten príbeh ich dvoch, ako ten dobyvateľský, ten proste rozmer, povedzme, že Napoleona štátnika a vojvodcu. Jednoducho, že viac Ridleyho Scotta zaujíma Napoleon ako osobnosť, alebo ako nejaký taký akože zvláštny, mimoriadne zvláštny a povedzme, že z dnešného pohľadu aj veľmi akože kontroverzný človek, ktorý v podstate je absolútne nemilosrdný, napriek tomu ho ľudia milujú, je proste surový. V podstate jeho ambície sú vojenské, ale nie nejak z môjho pohľadu sebecké, také akože odsudzené. Tá psychológia mňa tam proste bavila, aj keď teda viem si predstaviť, že to mohlo byť, povedzme, že ale ono to bude, proste, mohlo to byť epickejšie. Hovorí sa, že ten film má šancu dotknúť sa aj divákov, ktorých vôbec nezaujímajú dejiny a tu máme ten problém, pretože to toto je fakt informačný film a ja si myslím, že to môže zaujať, pretože je to robené filmovým spôsobom, čiže ako si spomenul, veľký dôraz je kladený na tú romantickú líniu, respektíve na ten dynamický vzťah a na tie zmeny, ktoré v tom vzťahu sú a takúto nepredvídateľnosť toho, ako sa bude ten vzťah vyvíjať, pokiaľ teda nemáte tie znalosti o živote Napoleona, že čo sa tam vlastne udialo v kontexte jeho osobného života, ale myslím si, že to je celkom aj vyvážené v tom, že tých strategických sekvencií, respektíve dialogov o vojnách plus zobrazenie vojny ako takej, akčných sekvencií, tak týchto momentov je tam pomerne veľké množstvo a vyrovnávajú sa tie dialogové pasáže, ktoré sa venujú veľmi intimnému vzťahu hlavných dvoch postav, ktoré inak stvárnili teda, ako sme už spomenuli, Joaquin Phoenix a veľmi dobre stvárnila vlastne postavu Josefiny Vanessa Kirby, ktorá je výnimočná opäť tiež aj v tomto filme a myslím, že je to nakastované skvelým spôsobom. Toto je veľmi zvláštne, akože tomuto filmu vytýkať nejaké veci nie je jednoduché v zmysle toho, že má svoje mimoriadne filmárske, precízne, pripravené, produkčné kvality, ale to, čo by sme chceli po takto pripravených filmoch, teda ja osobne, keď hovoríme o tom mainstreame a hovoríme o filme, ktorý má ambíciu byť aj nejakým diváckym hitom, aspoň čiastočne, tak by som očakával väčšiu zapamätateľnosť pre mňa toho filmu a aj takú možno, že väčšie nadšenie preto vidieť teraz tú verziu, ktorá bude dlhšia. Možno, že budem mať troška pocit, že sa k tomu budem viac premáhať, ako by som chcel. A ten zážitok, ktorý mám z kina, nie úplne naštartoval môj záujem o tú 4-hodinovú verziu, ktorú si samozrejme pozriem a chcem ju vidieť. Ale čakal som osobne po tej scenaristickej stránke jednotlivých postav troška viac. Tam je možno problém, že ten film v podstate neukazuje prečo. On ukazuje čo, ale neukazuje prečo. Nekladie otázky, on proste ponúka odpovede na nevypovedané otázky, pričom keď nevieme, na čo sa mám pýtať, tak tie odpovede nemusia dávať zmysel. Toto je taký, akože toto môže byť problém. Čo sa mne veľmi páčilo, tak je atmosféra toho filmu a ako vizuálna stránka, lebo tam, keď si zoberieš také tie akože notoricky známy obraz Sloboda vedie ľudí na barikády, tak farebnosť, atmosféra toho francúzskeho klasicizmu, respektíve taká tá výrazová hĺbka tých klasicistických obrazov toho baroka je tam proste obsiahnutá nádherným spôsobom. Keby si ten obraz zastavil, tak mám pocit, že by sa dal normálne vyvesiť v galérii vedľa takých tých klasických barokových obrazov, možno Žaka Luisa Davida, alebo proste takých tých akože veľkých výpravných maliarov, ktorí sú práve spojení s francúzskou revolúciou a s tým napoleonským obdobím. Takže táto výtvarná stránka, to je akože kvalita sama o sebe, ale ako rozumiem tomu, nemám to tak ako ty, ale ako veľmi presne rozumiem tomu, čo hovoríš. Za mňa ale teda musím povedať, že za mňa spokojnosť. Film začína myslím v roku 1793, ak si teraz úplne pamätám ten dátum, ale myslím, že toto je štart toho filmu a vidíme potom niekoľko rokov kariéry Napoleona až v samotné vyhnanstvo. Tam je aj veľmi silný moment s tou samotnou smrťou Napoleona, kde sa tiež nejde do takej hĺbky, o ktorej sa už potom aj rozprávalo a písalo v súvislosti s tým,
tým, ako vlastne zomrel, a tuto to Ridley Scott celé vynechal, túto pasáž, ako je tam vynechaných množstvo iných takých podrobnejších sekvencií, pretože bolo by to veľmi náročné. Uvidíme, čo naozaj tá rozšírená verzia. Na scenári pracoval David Scarp, ktorý už predtým s Ridleym Scottom spolupracoval na filme Všetky prachy sveta, ktorý sme mali aj v slovenských kinách. Čiže a myslím, že mu aj píše teraz, že on je ten, ktorý píše Ridleymu Scottovi Gladiátora 2, takže... Áno, Ridley Scott bude pokračovať pravdepodobne ešte aj v tejto línii, že sa nezastaví ako režisér. Áno, je to neuveriteľné v tom veku, naozaj v takomto nasadení byť aj v prípade takýchto veľkých produkcií, akým je Napoleon. To je naozaj obdivuhodné. Tu si naozaj dovolím skloniť veľkú poklonu, dokázať ešte stále pokryť režíne prípravou takýto veľký projekt, akým je Napoleon. Áno, a ten film je možno bez nejakej akože úplne akože jasnej emócie na prvú, ale neznamená, že nie je dobrý a určite sa oplatí vidieť. Čím väčšie plátno, tým lepšie. Tak. Určite, toto nie je film na mobilné telefóny ani na obrazovky notebookov. Toto je film skutočne pre veľké plátno, kam patria takéto typy filmov a nielen také. General, we are discovered. Good. Wait! Spies! Detect them! Retreat! I'm not built like other men. Poďme ďalej. Poďme na jej telo. Jej telo, film, ktorý prichádza do kín s veľkými očakávaniami a mimoriadne... Už teraz ťa počujem, že začínaš tak veľmi opatrne v zmysle toho, ako chceš formulovať vety, čo ti nesadlo na filme Jej telo. V podstate to, že ten film len ilustruje to, čo vieme. Andrea Absolonová bola skokanka do vody, o ktorej som predtým netušil, ten príbeh som predtým nevedel, asi mi to ušlo. Stala sa z nej porno hviezda. Toto je v tom filme, nie je tam akože nič viac. Ten film má dej z môjho pohľadu, ale nemá príbeh, nie je v ňom konflikt. Je to, akože ja som čakal proste, čakal som proste čosi iné, ako som dostal. Som veľmi sklamaný v tom zmysle, že je to absolútne pre mňa nevyužitý potenciál. Je to taká akože búrka v pohári vody do veľkej miery. Ty si to zažil v reálnom kine s diváčkami. Áno, presne. Väčšinou. Aké boli reakcie, keď si bol práve v kine? Mal si pocit, že stielajú s tebou takéto menšie nadšenie? Práve diváčky, naopak, alebo... práve naopak, myslím, že to bol presne boli ten... Zasiahlo ich. Hej, to je bol ten, akože ten film, ktorý sa tvári na umenie, alebo na ten akože na niečo, čím nie je, a keďže oni nevedeli, ako reagovať, a nebolo to, akože bolo to silné, ale nie silné v zmysle ako výpovede, ale silné povedzme v zmysle obrazov, tak možno akože mali pocit nejakého výnimočného zážitku. Kino bolo plné, mali sme tam, keďže to bola tá dámska jazda legendárna, tak sme mali nejaké taštičky na sedačkách a pil sa tam ten likér. Ale ty si taká... skvelý, že ty proste chodíš aj na takéto typy, kde je to nejaké akože jednoznačne pozicionované na to, že o koho ide v rámci divákov, ako sa oslovujú konkrétne cieľovky, a ty sa tam normálne akože ocitneš asi s tým úplne v poriadku. Mi sa to veľmi páči, je to úplne v pohode. Takže bol si na dámskej jazde a pozrel bol si skvelé telo. Akože, vieš, potrebuješ to vidieť, chceš to vidieť. Inak v tomto kontexte názov dámska jazda v súvislosti s filmom o pornografii je veľmi zvláštny, lebo to sú väčšinou v prípade takýchto podujatí troška komerčnejšie a iné typy filmov, ale rozumiem, že to bolo takýmto spôsobom nasadené. Čiže mal si ten taký, že ten spoludivácky zážitok. Ale hej, ja som sa do veľkej miery nudil a rozčuloval práve tým, že ja som chcel veľmi, aby ten film bol dobrý, a on možno aj je dobrý, možno dokonca, že je taký akoby odťažitý, taký chladný, ako vlastne bez emócií, tak akože možno to asociuje ten názov Jej telo, že to je vyslovene, že ako film, ktorý je absolútne objektivizovaný v tom zmysle, že vo mne nevyvolával žiadnu emóciu, nebolo mi ako nesúcítil som nejak s tou postavou, nevytvoril som si vlastne k nej žiadny vzťah, ani kontroverzný, ani ako nejaký priateľský. Jediný, kto tam podľa mňa dával zmysel z hľadiska nejakých akože kategórií, ktoré ako rešpektujem, bol otec tej hlavnej hrdinky. Ten sa mi zdal aj najpresvedčivejšie zahratý. Martin Finger stvárnil vynikajúci český herec. Ten film je debutom a asi to treba tak nahliadať. Je to ale podľa mňa škoda, lebo akože tá kampaň zabila ten film. A do veľkej miery ten film zabilo aj to, že možno autorka chcela ísť akoby hlbšie, ale nepodarilo sa to.
Nekonečne ma rozčovali sekvencie s akváriom, lebo tá metafora tej osobnosti uzatvorenej do nejakého skla, kde sa nevie proste preniknúť, tak to sa mi zdalo akože až na hranici takého, akože, nie, že nechcem povedať práve to slovo gíč, ale... Ale už si to povedal. Ako mentálne podceňovanie diváka, neviem, jak to proste inak povedať. Na to, že ide o debut Natálie Cisárovskej, si myslím, že ide o snímku, ktorá je na debutový film zaujímavá, ale určite tá téma bola tak výnimočná a tak intenzívna, že by si vyžadovala asi troška iný prístup v rámci rozvíjania jednotlivých postav a scenaristických postupov, aby sme viac chápali tie motivácie a zároveň, keď sa volá Niečo je telo a tematizuje to práve v tejto situácii, postavenie žien v spoločnosti, rozhodovanie sa žien o vlastnom tele. To sú dôležité veci, o ktorých treba rozprávať a tu sa to celé ponúkalo, aj keď v kontexte tohto príbehu si myslím, že naša hlavná hrdinka nie úplne rozmýšľala možno v tomto kontexte, ako sa rozmýšľa o tejto téme dnes, ale to sa dalo všetko pretaviť do toho samotného filmu v rámci jednotlivých postupov aj scenaristických, aj filmových a to sa tam až tak neobjavilo. Niektoré tie veci sú málo vypointované a nie sú úplne udané dôvody, prečo prichádza k niektorým udalostiam. Proste prichádza a je to tak. Natália Germany je ale vo filme skvelá, naozaj podáva vynikajúci herecký výkon, dokonca aj Martin Valihora je zaujímavý, niekedy príde okamih, kedy sa tam objaví, možno, že na prvý pohľad ani nebudete vedieť identifikovať, ale je to naozaj on. Ale pre mňa osobne asi najlepší herecký výkon spolu s Natáliou Germany teda podáva aj výborná Zuzana Maureri, ktorá hraje mamu a hrajú absolútne precízne a perfektne a veľmi podrobne je ten charakter vysvetlený a pochopiteľný v tom, ako sa ona rozhoduje, ako ona komentuje tú situáciu a ako ju vníma. To je veľmi, veľmi dôležité z pohľadu práve matky, hlavnej hrdinky. Ja som práve na rozpakoch, lebo to sú charaktery, ako z môjho pohľadu, kde príliš niečo hrať. Tí ľudia pôsobia veľmi plocho, veľmi, akože ono to je stvárne presvedčivo, ale akože pôsobia akože na mňa až extrémne jednoducho. Ten film je z môjho pohľadu problémom aj preto, že on v podstate je inšpirovaný životom, nie je to presný životopisný prepis, ale je to len film na motívy niečoho a on zobrazuje naozaj len to, čo už vieme, že táto postava teda existovala, niečo sa aj stalo, jednoducho športovkyňa, ktorá sa zranila, potom mala kariéru pornoherečky a končí to. Jednoducho to, čo viem na základe trailerov a informácií, ktoré predchádzajú pred filmom, tak to v tom filme je zobrazené, trvá to hodinu a pol, ale nič viac sa v tom filme nedozviem, čo mňa iritovalo, lebo fakt, že to je proste čosi, čo sa dalo proste rozvinúť do akože rôznych tvarov. Ty si spomínal technickú stránku veci, herecké výkony. Všetko mi to prišlo márne. To je škoda, lebo mne sa to až tak úplne márne nezdalo. Ja som tomu vlastne dosť fandil, pretože tá téma je pre mňa výnimočne zaujímavá a chcel som, aby ten film fungoval v tej každej stránke a mal som pocit, že ho očami miestami posúvam tam, kam by som ho chcel mať a možno, že tam úplne nebol a že som si vytvoril troška iný film, ako v reále to je. Ale aj ten relatívny, a nie relatívny, ale dobrý úspech na festivale v Taline na Black Nights, kde bola snímka vybraná do súťaže Critics Picks. To je naozaj že dôležitý moment pre československú kinematografiu v rámci koprodukcie, že sme mali opäť zastúpenie na takomto významnom podujatí a že o tú tému bol záujem a že projekcie boli vypredané. To je fakt dôležitý fakt, že to je za ďalší vývozný artikel domácej koprodukčnej kinematografie. A možno už len dodám v rámci faktu, ako je film distribuovaný v slovenských kinách, je verzia, ktorá je očistená od niekoľkých pornografických záberov a potom je tá plná verzia od 18+. To je tiež podľa mňa dobrý postup, aby ten film nebol úplne odpálený pre konkrétny typ publika, ktorí by ho nemohli vidieť potom legálne, pokiaľ by chceli vidieť tú verziu jedinú, ktorá by bola. Takže tie dve verzie v kinách je podľa mňa dobrý postup, ako sa dostať k väčšiemu množstvu divákov. Zároveň to môže byť aj takou akoby skrátkou alebo trojským k diváckému úspechu, lebo to, čo sa tam objavuje, že tam sú dve explicitné pornografické scény, tak to my predsa poznáme z tej artovej kinematografie dlhé roky. Je to proste čosi, čo sa robí, objavuje. Vždy to spôsobí tento druh akože neprimeranej pozornosti a je to na škodu, lebo pôsobí to ako veľmi ako tak akože lacná senzácia, proste vidieť v kine kúsok porna. Je to podľa mňa zbytočné a kontraproduktívne aj práve preto, že tá téma akoby žiadala viac. Jednoducho.
niekedy som si predstavoval pri tom sledovaní, že ako by to asi nakrútil Lars von Trier, tento príbeh, bolo by to určite troška intenzívnejšie v istých momentoch, ale áno, presne hovoríš to, čo je fakt. V artovej kinematografii sú niektoré scény, ktoré sa tu stávajú takou mediálnou senzáciou, sú úplným štandardom už dlhé roky a nič zásadného to nie je. Pornografia sa úplne štandardne vyskytuje v arthousovej kinematografii v rámci dlhších, kratších záberov. Je to súčasť kinematografie už dávno, aj tej hranej kinematografie. Ale tu je dôležitý aj ten samotný príbeh. Ale ja určite snímku odporúčam vidieť a urobiť si vlastný názor, pretože je to ďalší film československej koprodukcie tohto roka. Ďalší slovenský koprodukčný film aj po hereckej stránke. A to je mimoriadne dôležité pre domácu kinematografiu, hlavne v tomto roku, ktorý je tak dobrý pre slovenský film, že to je paráda sledovať a vidieť, že tam pribudla ďalšia snímka, ktorá mala aj tie zahraničné festivalové ambície a ešte sa v zahraničí aj premietať bude. Asi hej, ale stále proste platí, že jednoducho, akože nie je to najlepší slovenský film tohto roka, ale to nevadí. Ono ten film bude mať návštevnosť tak či tak. Ja som teda, akoby, bol som teda na tom komerčnom predstavení, to predstavenie bolo vypredané, čo som pozeral teraz len tak ako záujmu predpredaje, tak to vyzerá ako veľmi slubne. Minimálne teda sa podarila kampaň, tá téma proste ľudí zaujíma. Proste to, že ľudí dostaneme do kín, tak to je dôležité, ale už keď tých ľudí v kinách máme, tak by som bol rád, keby dostali aj nejakú naozaj že pridanú hodnotu. Ja ju v tomto filme žiaľ Bohu nevidím. Nevadí, ale naozaj akože je to môj názor. Choďte sa pozrieť, uvidíte. Kamera! Zajetí rozkoše po tretí. Akce! Četla si celú smlouvu? Jo. A cítíš se pod nejakým fyzickým nebo psychickým nátlakem? Ne. Takže děláš tohle rozhodnutí zcela dobrovolně? Ano. Všechno? No a okrem tohto filmu slovensko-českého nájdete v našich kinách aj čisto český film podľa scenáru Alice Neris v režii Tomáša Mašina, ktorý má aktuálne ešte v kinách na Slovensku aj výnimočný film Bratia, o ktorom sme sa už rozprávali vo Vertigu. A tento režisér priniesol ďalšiu snímku, teraz komornejšiu s menším počtom hercov aj lokácií, ale v niečom veľmi, veľmi zaujímavú. Ide o titul Neme tajomstva s Marianom Mitašom v hlavnej úlohe, ktorého obidvaja veľmi dobre poznáme z Rádia FM a jeho pozdravujeme. A Majo Mitaš si zahral zaujímavú postavu, aj sám bol, myslím, že veľmi rád za túto ponuku, aj sa asi dlho pripravoval, pretože to nebolo jednoduché po hereckej stránke, pretože sa hlavnej postave, ktorého práve on stvárňuje, Martinovi, stane taká komplikovaná situácia, dopravná nehoda, počas ktorej príde o možnosť rozprávať, totálne sa mu skomplikuje život po tej stránke komunikačnej aj fyziologickej a dostáva sa do takého uzavretého vnútorného sveta v istých momentoch a začínajú sa diať veci okolo neho, kedy jeho manželka zistí o jeho živote informácie, ktoré predtým nevedela. A začína sa niekoľko trojuholníkových momentov v rámci vzťahov, začínajú sa rozvíjať dialogovo jednotlivé nie úplne ideálne vzťahy a toxicita tých vzájomných vzťahov, ktoré sú medzi ďalšími postavami a my sa vlastne o jeho minulosti dozvedáme na základe úplne niekoho iného ako jeho samotného. A to je celý koncept tohto filmu Neme tajomstva. Aký máš ty pocit? Je to niečo, čo myslím, že ty máš celkom rád v súvislosti s takým odhalovaním takých jemných nuans toho, ako sa bude príbeh vyvíjať po tej stránke, že by to mohla byť celkom dobrá kriminálne psychologicky nastavená záležitosť. Za mňa to je čierny kôň, akože v kinách je to film, ktorý ako veľmi príjemne môže prekvapiť aj diváka, ktorý podobné filmy nevyhľadáva, lebo tým, že on má vlastne veľmi poctivú detektívnu štruktúru, teda informácie dostávame postupne, presne ako máme, aby sme mohli vlastne spolu s vyšetrovateľmi riešiť ten prípad. Je to proste akože veľmi dobre postavený detektívny príbeh, ktorý pracuje s detektívnymi princípmi, dostávame presne tie informácie, ako sa vyšetrovatelia a môžeme vlastne pátrať s nimi. Navyše je tam tá téma, povedzme, že eutanázie, respektíve téma ako veľmi spoločensky aktuálna, aká je kvalita života vlastne človeka, ktorý je veľmi ťažko zdravotne postihnutý a sám jednoducho akože má s tým veľký problém, nevie komunikovať. Zároveň je tam ako veľký motív lásky, rodina, vzťah s matkou. Akože ten film je naozaj dobre urobený, je ľahučký v zmysle toho, že odčítaš ho naprvú, ale je nebanálny. Ja som sa veľmi dobre bavil, aj to bola taká výzva. Jednoducho z tohto filmu mám veľmi dobrý pocit a myslím, že to je taký, akože
Na, už som to povedal, ale čierny koň. Proste toto sa oplatí vidieť. Neme tajomstva sú akože jednohúbka, ale fantastická. No a možno, že to nie je ani úplne jednohúbka. Pre niektorých divákov to bude možno aj film, ktorý si radi pozrú aj dvakrát v súvislosti s uprataním niektorých vzťahov a tých motivácií, ktoré sú tam a tým, či všetko sedí, čo sa potom začína postupne diať a či nám tam nevyskočí nejaký problémik, ktorý by mohol úplne rozvrátiť celý ten koncept toho filmu, lebo je to veľmi, veľmi jemné v istých momentoch, ako sa postupne budujú isté typy rozhodnutí. Samozrejme, nechceme viac prezrádzať, už ty si povedal niektoré veci, ktoré by som ja úplne možno aj vynechával z toho prezrádzania, o čom to je, pretože nech si to diváci objavia sami, ako funguje to postupné odhalovanie minulosti aj aktuálneho stavu okolo hlavného hrdinu, ktorý sa nemá ako brániť, je už v situácii, kedy len viac menej počúva to svoje okolie a to okolie zisťuje všetko bez neho samotného. A plus je tam ešte aj ďalšia rovina, ktorú nebudeme prezrádzať, lebo sú tam ďalšie postavy, ktoré nás ešte v deji posúvajú ďalej a ktoré komentujú takým iným svojským spôsobom to, čo sa vlastne udialo a sú to takí tichí pozorovatelia toho celého. Neme tajomstva je snímka, ktorá je prekvapením tohto obdobia a práve tohto mesiaca určite. Ja som vôbec nečakal takúto kvalitu toho filmu a myslím, že Tomáš Mašín má fantastický rok. Hneď dva silné filmy v kinách. Budeme ho určite sledovať, pretože je to režisér aktuálne, ktorý vie prinášať zaujímavo spracované filmy a dobre spracované témy. Súhlasím. Ja len k tomu, ja som to ešte nemal pocit, že som povedal viac, lebo všetko som povedal bolo v traileri a o to viac sa mi ten film páčil, že ten trailer nebol akože nejakým spôsobom metúci, nastavil to očakávanie, ale napriek tomu, že to očakávanie ako si nastavila, v podstate čo si prezradil, tak ten film fungoval výborne. Teda nemyslím si, že by akože tu nabol problém. Práve dokonca v tom kontexte, ktorý si hovoril, druhé pozeranie Nemých tajomstiev môže byť ešte lepšie ako to prvé, lebo keď už ten príbeh poznáš, tak sa vlastne môže sústrediť presne na to, ako je riešený v konkrétnych situáciách, či to presne sedí, či jednoducho to, čo si myslíš na prvýkrát, že úplne do seba zapadá ako nejaký hlavolamalo pucle, či to tak naozaj je, takže áno a aj dvakrát pokojne. V druhej hlavnej úlohe teda postavu manželky Martina hrá Jana Plotková, herecky je to naozaj skvelé. Viem si to predstaviť kľudne aj ako divadelné predstavenie, pretože toto je práve postavené na tých dialogoch a na tých jemných posúvaní deja cez tej dialogové pasáže a odhalovania, ktoré postupne prichádzajú. Za nás určite odporúčanie Neme tajomstva nájdete v dobrých a prakticky asi vo všetkých kinách na Slovensku. Treba ísť tým skôr, lebo žiaľ ten film nemá takú kampaň, ako by si zaslúžil a tak sa v kinách dlho neudrží, takže nenechávajte to na náhodu a choď sa na Neme tajomstva určite pozrieť. Říkal jste, že váš muž byl šťastný? Byl to nejlepší veterinář, jakýho jsem kdy u zvířat měla. I když byl kuň ostrý, tak si k němu našel cestu. Ano? Výrazné poškození řečového centra. Váš muž se mi staral o zvířata víc než 10 let. Já vím, že tohle je strašné. Je to strašné. A na náhodu nenechajte určite ani to, aby ste vynechali ďalší dôležitý film tohto týždňa, ktorý bude mať ešte väčší problém v rámci nasadenia, pretože sa týka toho arthouse-ového priestoru a filmových klubov najviac. Ide o americký film Fremont, ktorý je smutno vtipnou drámou s veľmi silným sociálnym kontextom a je to príbeh mladej afgánskej imigrantky Duny, ktorá žije v 220-tisícovom kalifornskom meste Fremont, ale presťahuje sa tam kvôli tomu, že musela odísť zo svojej krajiny. Bolo jej úplne jedno prakticky kam pôjde. Nerozmýšľala nad Amerikou ako nad tým, že sa aj všetko zmení, že to bude nádej. Proste potrebovala odísť z krajiny, kde sa už nedalo fungovať a dostáva sa do takých zvláštnych problémov, že ju vlastne trápi nespavosť, pocity osamelosti a stretáva sa s psychologom, ktorý jej má pomôcť. A to je len, viac sa povedať, začiatok toho príbehu, lebo tých vecí sa tam udeje potom oveľa viac. Nádherne nakrútený, jemný film, čierno-biele listovanie v starom albume, zastavovanie obrazu, kedy postavy zostanú stáť, ako keby skamenele, ako keby ste ich zrazu odfotili a mohli sa na ne 3-4-5 sekúnd pozerať v tom statickom zábere. Krásna práca aj s tou čierno-bielou estetikou a snímka mala veľký úspech aj na festivale v Karlových Varoch, kde snímka získala aj ocenenie pre najlepšiu režiu od režisera Babaka Jalaliho, ktorý na snímke pracoval a je vidieť, že sa tu teda podaril taký veľmi príjemný, melancholický, vtipný,
empatický zázrak, ktorý v kinách nie je až tak často. A zároveň, takto keď to pomenujem, máte pocit, že ide o ďalší náročný čiernobiely film, ale teraz vám Juruko povie, ktorý miluje, keď veci vybuchujú v kinosále, že to tak nie je, že? To je, akože na tom to je fascinujúce, že ak ten film inak čítame, lebo ty si hovoril, že vlastne dráma s komediálnymi prvkami, pre mňa to je komédia s prvkami drámy. Ja som povedal, že je to smutno vtipné. Hej, vtipné. Nie, rozumiem, ale proste, že akože tebe z toho, ako tvoj základný pocit bol vlastne, že bol pocit akože drámy. Môj pocit bol akože komédia, ale v najlepšom slova zmysle komédie, nie komédie, ako tej rehotajúcej sa, ale komédie, ktorá rozsmeje dušu. Duša si ľúská prstami, lebo ten film má krásne hlášky, je veľmi pekne vypointovaný na úrovni sekvencií, má šťastný koniec, krásny koniec, nebudem viac hovoriť, ale všetko v ňom sedí, prakticky v ňom nie je zápornej postavy, lebo ešte aj tie charaktery, ktoré sú kontroverznejšie, tak oni majú presne zmysel a nie sú to ako záporáci, sú to len ľudia, ktorí povedzme, že vidíme veci inak, akože pocit pohody, veľké filmové prekvapenie, naozaj. Nečakal by som, že sa mi takto môže film iránskeho režisera, ktorý je čierno-bielý, páčiť. A navyše ja si ťa inak už predstavujem, keď si ten film začal pozerať, tak už v tom momente si podľa mňa bol nastavený na to, že bože, toto bude asi náročné a to potom sa to muselo v istom, asi vo istom okamihu aj u teba zlomiť, že však je to naozaj že výnimočne jemné a tá empatia, ktorú k tomu filmu získaš aj vďaka tým výborným hereckým výkonom a to, ako je to nakastované, že si ten film normálne vypýta v istom momente tvoju pozornosť a už ťa nepustí až do konca. To je jasnačka, to išlo na rýchloposú, ja som to pustil, vidím, že čierno-biele, tak stláčam rýchloposú, akože ideme, frekvencia, akože dvojnásobná rýchlosť a potom, jak som si teda, akože asi akože minútu trvalo, teda 2 minúty reálneho času alebo 3 minúty, teda 6 minút reálneho času, keď som to vrátil a začal som to pozerať znova práve kvôli tomu, že ma tam čosi proste zaujalo, zaháčkovalo a potom som už len čakal, či sa mi tá predtucha bude potvrdzovať a teda aj sa mi potvrdzovala. Zároveň platí, že toto je film, ktorý si viem predstaviť, že v tom druhom pláne sa s ním stane čosi podobné ako s filmami, ktoré poznáme z európskej kinematografie, kde ich vlastne Hollywood spracuje takou akože ľahkou, prívetivou hollywoodskou formou, lebo je to v podstate príbeh o afgánskej imigrantke, ktorá odchádza proste z domovskej krajiny a tam pracuje ale ako prekladateľka pre amerických vojakov, takže do tej krajiny sa nemôže vrátiť a začne pracovať v továrni na také tie koláčiky šťastia, do ktorých sa vpisujú posolstva. V strede toho koláčika nachádza takéto posolstvo a ona má aj kariérny posun v práci, ale nebudeme prezrádzať viac, lebo to už sú tie veci, kde ja práve chcem, aby to diváci objavili sami, lebo to je to najkrajšie na tom celom, objaviť to, aký môžete mať kariérny postup v prípade malej továrničky na výrobu koláčikov šťastia. A verte mi, že môžete mať jeden absolútne zásadný vo svojej podstate. V každom prípade ja som si našiel svoju novú ideálnu prácu, akože toto by som chcel robiť, toto je presne to, čo si ja viem predstaviť. Také tie textíky napísal, už si to skúšal? Akože ako išlo by to, tam je krásne, sú tam proste také tie detaily, keď jej zamestnávateľ komentuje, ako to má písať. Jednoducho takto, že treba sa ísť na film Fremont pozrieť, určite budete akože nadšení z toho, ako sa ten film vyvinie do krásneho tvaru a to, ako sa my s Peťom rozprávame, že si chceme prerozprávať repliky z toho filmu, tak to je veľký signál, aký obrovský potenciál to má, lebo už len vracať sa k tomu spomienkach je proste zážitok. Proste normálne, ak idete proste do kina, chcete si prerozprávať celé pasáže, lebo vás tak bavili, že si to potrebujete zopakovať, tak to sa presne teraz deje. Nechceme teraz spoilerovať, tak to nebudeme robiť, ale viem si predstaviť takú že krásnu diskusiu, kde si my proste vymieňame repliky z tohto filmu a potom sa na nich bavíme. Je tam jedna z nádherných vecí, kedy je ten text v tom koláčiku šťastia postavený na tom, že svoje šťastie nájdete v ďalšom koláčiku šťastia. A myslím, že to je marketingovo jeden z najlepších nápadov vôbec, ako predať čoraz viac tých koláčikov šťastia. Film Plus, Fremont... prepáč, len je to, to ma napadlo teraz, musím to povedať, aby som nezabudol, tak prepáč, som skôr do reči, ale je tam krásny moment, keď sa v sekvencii, ktorá nevyzerá, objaví absolútne univerzálna recenzia na telenovely.
To, akože to je proste akože neuveriteľné, v dvoch vetách sa vysvetlí princíp telenoviel ako krásnym spôsobom. Akademická štúdia na túto tému mala 200 strán a nepovedalo to, by to presnejšie ako tieto dve vety, ktoré v tom filmu odznejú. Skvelé. Dnešné Vertigo je naozaj pre vás určite komplikované, lebo vlastne skoro čo film, tak to odporúčanie do kina, a vy ste určite v strese, ako to všetko postíhate, máte úplne inú predstavu možno trávenia teraz nasledujúcich dní, ale naozaj to vychádza týmto fantastickým spôsobom, že máme v kinách veľmi, veľmi zaujímavé filmy rôznych žánrov, rôznych spracovaní, rôznych tém a všetky stoja za pozornosť, niektoré viac, niektoré troška menej, ale rozhodne je tu veľmi intenzívne obdobie v rámci kín a to sme ešte stále túto epizódu Vertiga neskončili, lebo nás čaká ešte jeden film. Tell me about the situation in Afghanistan before you left to come here. I don't spend much time thinking. Why? Too busy with my social life. Thank you. Fortune messages. They shouldn't be too lucky. They shouldn't be too unlucky. Some pursue happiness you created. Ten film sa volá Umenie jesť a milovať, ale pozor, ten názov, a to treba povedať v prvom rade, je odrádzajúci. On jasne asociuje na ten film s Juliou Roberts, ktorý sa volal takto nejako podobne a je o životnom štýle. Tuná, ale ten film sa v originále volá The Taste of Things, respektíve v anglickom preklade. Ten francúzsky originál sa priamo viaže akoby k téme. A je to film o kráse jedla. Ja teda a pravdu povedz, ja som ho nevidel, však jasnačka, nemal som kedy, nestihol som, ale to, čo si mi rozprával ty, ale nielen ty, tak ma ako nadchýna, v tom zmysle, že sa určite pôjdem pozrieť, len ja mám proste problém, že napriek tomu, že v kine teda jem, tie pukance, akože nevynechám ich, tak ja tie filmy o jedle, mňa proste dráždia, že neviem si predstaviť, ako to zvládnuť, bez toho, že by som nemal treba zrezeň v žemli. Áno, a toto by si presne musel, a ešte s uhorkou, alebo bez? To je, aj to jedno, ale keď je, ale akože rezeň v podstate si vystačí, ale uhorka ale myslím, môže byť, že hej, za, hej. Práve za ten rezeň by ťa autori filmu asi zastrelili, pretože to, čo tam oni varia, je samozrejme úplne diametrálne odlišná kuchyňa. To je neuveriteľné sledovanie toho, čo všetko sa dá uvariť a ako sa dá nakrútiť varenie a ako sa dajú nakrútiť potraviny, ako sa dá nakrútiť zelenina, ovocie. To je šialené, ako je to urobené, tento film po tej stránke. No jednoznačne platí neísť na túto snímku hladný, lebo ste skončili, ale že absolútne budete tak nesmierne hladní, že vám bude škrkať žalúdok ako mne do 7. radu ešte nado mňou, až to ľudia podľa mňa počuli, keď som bol na tom v kine, pretože som bol absolútne neuveriteľne nastavený na to, že to zvládnem, ale po hodine intenzívneho varenia, pretože tu treba naozaj povedať, že veľká časť tohto filmu je iba o varení, ale je to nakrútené takým spôsobom, že máte pocit, že sledujete nový akčný film z prostredia kuchárov. Je to fantastické, dynamické, zároveň máte obrovskú chuť na to samotné jedlo a do toho všetkoho prichádza aj samozrejme to, čo je dôležité, konflikt alebo taký vzájomný, nie úplne v istých momentoch ľahko čitateľný vzťah dvoch hlavných postav, ktorí spolu pracujú, varia, milujú sa, zamilujú sa do seba, ale berú sa v istých okamihoch hlavne ako kolegovia. A to je veľmi dobrá téma, pretože máme tu vynikajúcu kuchárku Eugéniu, ktorú stvárnila vynikajúca Julie Binoche, ďalší fantastický herecký výkon, a potom slávneho gurmána Dodana, ktorého predstavuje herec Benoît Magimel, a obidve tieto herecké pozície sú skvelé nakastované, absolútne uveriteľné obidve postavy, máte pocit, že sú špičkoví michelinovskí kuchári obidvaja, úplne im to veríte v každej sekvencii a nie je to urobené spôsobom, že by boli ruky niekoho iného a tvár, ako to máme v prípade napríklad filmov o klaviristoch a podobne, kde je to nastrihané tak, aby sme neverili tomu, že alebo verili tomu, ale zároveň vieme, že ten herec to nedokáže, ale v tomto prípade je to úplne v tých polocelkoch, celkoch snímané tak, že vidíme, že oni naozaj varia a robia to s láskou a vy máte chuť tam normálne do tej kuchyne vstúpiť a na chvíľku tam byť s nimi a minimálne sa dobre nájesť po každom momente toho, čo tam v rámci chodov, prípravy a
užívania si toho jedla. Toto je normálne pornografia jedlom. Je to úžasne urobené po tejto stránke a zároveň je to aj nádherne napísané. Snímka získala cenu za režiu na festivale v Cannes a nakrutil ju vietnamský režisér An Hung Tran, ktorý má za sebou aj Murakamiho adaptáciu z roku 2010 Norské drevo, ktoré vyšlo aj v preklade na Slovensku, samozrejme v rámci samotnej knihy. A on nie je príliš skúsený režisér, ale to, čo sa mu podarilo v prípade tohto filmu, je fascinujúce sledovanie. Ale treba sa naozaj pripraviť na to, že ide hlavne o lásku k jedlu a lásku medzi ľuďmi, ale urobenú nie tradičným spôsobom snímania a nie tradičným spôsobom storytellingu v rámci filmov. Na to sa treba naozaj pripraviť. Ak sa na toto pripravíte, dostanete absolútne nečakaný filmový zážitok, tentoraz francúzsko-belgickej koprodukcie. Akože ten motív, ktorý si spomenul, ten motív spájania pornografie a jedla, on je vidieť aj z traileru. Je to ten akoby naozaj ako motív toho akože ukazovania, ktoré ťa inšpiruje k vykonávaniu, respektíve k samotnej akcii. Takže si viem predstaviť, že keby takto vyzerali tie show o varení, tak by to bol taký akože nový štandard všetkých food stylistov, lebo vieš, že tie jedlá, oni sú často naranžované veľmi pekne, ale nie je z toho cítiť ako chutia. A tento film aj na základe traileru pôsobí tak, že naozaj tie chuťové proste poháriky prebúdza len na základe obrazu, čo je veľmi dôležité a teda poviem, že ja nevidel som, ale teším sa a teda určite sa pôjdem pozrieť. Ja len dodám, že film sa odohráva koncom 19. storočia, to je tiež dôležité tento setting, lebo uvidíte tie kuchyne tak prirodzené práve v tomto období, ako sa pracovalo s drevom, so všetkými tými potrebnými vecami, čo v kuchyni máte mať, no, to je už aj po tejto stránke, je to absolútna lahoda a nádhera. Umenie jesť a milovať. Tu connais cette sauce? Tu sens bien ce qu'il y a dedans? De lard fumé, des champignons. On va voir la crème fraîche? Le carré de veau, s'il vous plaît. Le Napoléon de la gastronomie, le prince, le roi. Du persil. Et aussi du paprika et on ajoute de la gelée de groseille. C'est très bon ce qu'on a fait. Mais tout ça me donne l'impression d'un brouillon, d'une esquisse. Aj dnešnú epizódu Vertiga pre vás pripravili Petr Konečný a Juraj Malíček a samozrejme aj naša supervízorka Janka Maťková a majster strihu Michal Jurík. Ak nám chcete napísať pár pekných slov, budeme sa tešiť na mailovej adrese vertigo@sme.sk. A rovnako nás potešíte, ak nás ohodnotíte vo svojej podcastovej aplikácii, aby si nás našli aj ďalší filmoví fanúšikovia a fanúšičky. Do počutia v podcaste a dovidenia v kine. Nemáte čas hľadať správy na rôznych športových weboch, ale chcete každý deň vedieť, čo dôležité sa v športovom svete odohralo? Potom sme tu pre vás. Každé ráno si cestou do školy, do práce alebo len k rannej káve pustíte podcast Sportnet noviniek, ranný športový podcast portálu sportnet.sk. Namixujeme v ňom všetko podstatné, čo sa za uplynulé hodiny stalo na svetovej i domácej športovej scéne. Najdôležitejšie udalosti z futbalu, hokeja, tenisu, lyžovania či basketbalu a ďalších športov.